Keď sem príde až 5 až 10 tisíc Rómov. Vážený pán premiér, čo sa deje za 100 dní? Čo ste za 100 dní splnili vláda SR pre svojich voličov? A rómske národnostnej menšiny so svojím vládnym splnomocnencom a programom pánom Polákom je veľmi zlý príklad. Pán premiér, Rómovia vám dali svoje hlasy. Pán premiér, začnite okamžite riešiť vysokú nezamestnanosť občanov tejto krajiny. My chceme prácu! Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Bratislave bolo pripravené na pomoc zvolávateľom ako aj mestskej polícii pred, počas a po ukončení zhromaždenia ako aj pochodu zabezpečiť v miestach konania sa zhromaždenia verejný poriadok, ochranu života a zdravia občanov a taktiež zabezpečiť bezpečnosť a plynulosť v cestnej premávke. My chceme prácu! Okolo 200 tisíc Rómov, ako som už aj hovoril, dalo hlasy Smeru sociálnej demokracii a chceme, aby s nami jednali, aby s nami spolupracovali a aby nerobili diskrimináciu, takže neromovia 5 z politickej strany nás budú zastupovať a zneužívať nášho Róma, ktorého dostali do parlamentu. Ste porušili moje práva! Nekrište na mňa. Ostaňte tu na mňa. Prečo som sa tu? Ja nech tu nechcem ostať, preto to hovorím, máte na tým môj pás, dobre. Kto? Ja som nenarušal zhromaždenie. Nenarušal. Nie ste sťažovali sa, radi boli sa, usmievali sa, smiali. Dobre, chovajte sa, skúšte nezúšte. Dobre, tieko. Poprosím vás, máme tu darček pre pána Fica. Poďte so mnou do podateľne a uvidíte, čo sme mu my, Rómovia, celého Slovenska pripravili, takže nech sa páči. Čo ste mali v tomto balíku, prijali to? Nie, nakoľko je podateľňa zatvorená, tak musíme 15 minút počkať a potom to podáme. Takže potom pôjdete zase? Hej, podáme to do podateľne. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny oficiálnou cestou prostredníctvom podateľne už v minulosti dostalo požiadavky tejto politickej strany. Tieto požiadavky momentálne spracúvajú naši odborníci na príslušnej sekcii a opäť oficiálnou cestou odpovieme zástupcom tejto politickej strany, o čom som ich aj dneska informoval. Máte vedomosť o tom, že dnes na podateľňu podali ďalšie písomnosti. Samozrejme, musíme si ich prevziať, preštudovať a opäť budem postupovať tak, ako nám zákon umožňuje. Treba zdôrazniť, že na komplexné riešenie rómskej problematiky je tu splnomocnenec vlády, pán Polák, ktorý je poradným orgánom úradu vlády. Ja sa chcem spýtať, prečo minister práce neprijal, alebo oni teda tvrdia, že opakovane sa snažia stretnúť s ministrom, prečo teda takému stretnúť ešte nedošlo? Rozumiem. V liste navrhli ministrovi konkrétny čas, kedy by ich mal prijať. Bohužiaľ, vzhľadom na vyťaženosť pána ministra, v tých hodinách, ktoré si oni stanovili, nebolo možné ich prijať. Ale opakujem, ich požiadavky, ktoré nám adresovali, spracúvame a bude im odpovedané v intenciách, ktoré ministerstvo práce má v kompetencii. Aj sa s nimi minister potom nejako stretne? Alebo? Minister práce je oboznámený s tým, čo požadujú. Samozrejme je otázka ďalšieho vývoja, čo bude nasledovať. Nebránime sa komunikácii s každým, kto má záujem riešiť problematiku, ktorá ale podotýkam prvotne spadá do kompetencie vládneho spolumocnenca, ktorý túto problematiku má riešiť komplexne. Pán hovorca, 6-krát som vás žiadal o stretnutie. 6-krát. Má dvoch štátnych tajomníkov. Prišli sem za ním jeho voliči pýtať prácu. Toto je vďačnosť? Toto je vďačnosť, pán hovorca? Ako nehnevajte sa na mňa, keby aspoň poveril pána Ondruša alebo toho druhého štátneho tajomníka. Naozaj by sme začali mať dôveru vo vláde. Ale toto je vďačnosť? Viackrát listom som sa objednal u pána Richtera. Žiaľ, ignoroval to. Toto vôbec nemuselo byť.
toto vôbec nemuselo byť. Mám tu k dispozícii písomnosť, ktoré ste jasne ministrovi stanovili hodinu, odkedy do kedy sa s ním chcete stretnúť. Celoslovenská demonstrácia Rómov Slovenska. Predpokladali sme, že keď je tamto slovo celoslovenská, že prídu z celého Slovenska. Počuli sme iba niekoľko miest, predpokladali sme takisto, že príde oveľa viac ľudí než v skutočnosti a preto ťažko povedať, či bude mať nejaký význam a nejaký vplyv na to, aké požiadavky predniesli pred ministerstvom práce. Odnesli ďalšie požiadavky pred malou chvíľou na úrad vlády. Či to bude mať nejaký výsledok, ťažko povedať. Neviem, neviem, či je to dostatočné množstvo ľudí na to, aby dokázali presadiť svoje požiadavky.